Oplatí sa investovať do reklamy na Facebook alebo Instagrame? Oplatí sa znamená, že 1 euro vložím a 2 eurá sa mi vrátia. Dá sa to urobiť? Dá sa to urobiť. Oplatí sa reklama? Oplatí sa to. Viem to spraviť? alebo to dá mu urobiť niekomu inému. Tu je pes zakopaný. Jasne, že sa oplatí. Preboha však Instagram, Facebook, Google sú najväčšie inzertné platformy. To znamená, že ľudia tam nelajú peniaze len tak, že lebo nemajú čo robiť s tými 100 tisícami a miliardami eur strávených na reklamu, ale lejú ich tam tým spôsobom, že jedno euro vložím a dve eurá dostajem. Takže áno, oplatí sa investovať do reklamy na Facebooku alebo Instagrame, ale Treba to vedieť, treba to robiť šikovne, treba to robiť múdro a treba to robiť naozaj tak, aby sa vám to 1 euro vložené do tej reklamy, aby sa vám jednoducho vrátilo.